Delegácia poslancov Európskeho parlamentu navštívila najvyššie miesta Vatikánu. Pracovnú skupinu Európskej ľudovej strany pre bioetiku a ľudskú dôstojnosť viedol Slovák Miroslav Mikolášik. Úlohou stretnutí bolo odborne odkonzultovať pohľady na aktuálne otázky týkajúce sa ľudskej dôstojnosti, bioetiky, ale aj prenasledovania kresťanov či vzťahov Európy s inými krajinami sveta. Na Pápežskej rade pre rodinu sme sa zaujímali o osud rodiny v dnešnom svete. Bude čoskoro synoda o rodine a nás ako politikov zaujímajú aj riešenia a pozitívne príklady pre zachovanie štruktúry rodiny jedného muža a jednej ženy. Na druhej strane sme boli aj na ministerstve pre zdravotníckych pracovníkov. Lekári, sestričky dnes sú vystavovaní mnohým rizikám pri výkone svojej práce. Sú nútení vykonávať napríklad potrat alebo eutanáziu v mnohých krajinách a nemôžu si koľkokrát ani len uplatniť výhradu vo svedomí. Aj toto nás ako politikov veľmi zaujíma. Na najdôležitejších miestach jednotlivých vatikánskych dikastérií, teda ministerstiev, diskutovali aj o úcte k životu, rodine postavenej na manželstve jedného muža a jednej ženy, o zneužívaní žien napríklad náhradným materstvom i o probléme eutanázie. Europoslancov prijali viacerí vysokí predstavitelia Svätej stolice. Veľmi poučné a podnetné bolo stretnutie so sekretárom dikastéria pre východné cirkvi, ktorý je práve monsignor Cyril Vasil, arcibiskup zo Slovenska, ktorý nám hovoril o tom, akým spôsobom vlastne sa budeme pozerať aj na utečencov zo Sýrie, z Iraku. Kresťania sú prenasledovaní, koľkokrát prídu o život. Nedávno som navštívil utečenecké tábory v Libanone, kde kresťania z Iraku a zo Sýrie utekajú, aby si zachránili svoj holý život. Majú len dve možnosti. Buď sa konvertovať, premeniť na islamistov, alebo podstúpiť mučenickú smrť. Mikolášik sa vo Vatikáne stretol aj s predsedami pápežských rád pre rodinu a pre novú evangelizáciu, so sekretárom Svätej stolice pre vzťahy so štátmi, ale aj so slovenským kardinálom Jozefom Tomkom. Odborné stretnutia pomôžu skupine poslancov v činnosti na pôde Europarlamentu. Pracovná skupina pre bioetiku a ľudskú dôstojnosť v Bruseli a Štrasburgu vykonáva aktivity v prospech ľudského života a na jeho obranu, pričom jej materiály sú aj informačným servisom pre europoslancov, ktorí sa špecializujú na iné oblasti. Činnosť skupiny stojí vždy na vedeckých poznatkoch a pripájajú sa k nej mnohí experti z rôznych odborov. Hosťom ostatného zasadnutia skupiny bol renomovaný právnik Robert Clark.